Po našej prechádzke po Poprade sa nám podarilo objaviť fantastickú cukráreň spolu aj s reštauráciou, kde majú naozaj zdravé jedlá. Perfektné koláče a menu kompletne kompletne vegánske, je to veľmi chutné a hlavne veľmi príjemné prostredie, je to proste super. Sme veľmi prekvapení, že vôbec aj takáto reštaurácia existuje v Poprade. Takže dávame prst hore, super. Nakoľko by si ohodnotila koláče, raw koláče? No, ja som jedla viacero raw koláčov, ale tento bol naozaj výborný. Chutný, veľmi milá obsluha, naozaj príjemné prostredie, dobrá muzika, super. Perfektne. A volá sa to, že lahodnosti, takže odporúčame lahodnosti.